Zadovaním štatistických ukazovateľov triedenia odpadu na Miave možno pozorovať stúpajúci trend vyseparovaných zložiek, no percentuálna úspešnosť je stále nízka na to, aby sa mohlo povedať, že sme na tom v triedení odpadu dobre. Ľuďom stále robí problém napríklad stlačiť plastovú fľašu či papierovú krabicu, kým ju hodia do kontajnera a tie tak zaberajú príliš veľa miesta. No disciplína zlyháva najmä v tom, že mnohí stále nerešpektujú to, že každý kontajner je určený na inú komoditu stávajú sa nám potom prípady, že celý kontajner, ja neviem, poviem príklad, máme nádobu na sklo, kde teda očakávame, že bude vyseparovaná zložka odpadu sklo a nemôže byť teda použitá na nejaké ďalšie druhotné spracovanie práve kvôli tomu, že je znečistená iným druhom odpadu a stávajú sa také prípady, že teda aj tieto komodity, ktoré by mali byť vyseparované, potom musia končiť na skladke, pretože nie je ich možné ďalej zužitkovať. Naopak sú komodity, ktoré je potrebné vhadzovať do jedného kontajnera. Čo sa týka komunálneho odpadu, papiera alebo skla, tam sa systém nezmenil. Zmeny, ako sme už aj niekoľkokrát avizovali, nastali v zbere plastov, kovov a viacvrstvových obalov. Tie môžeme zberať do jednej nádoby. Ak máme na tom svojom kontajnerovom stoisku žltý kontajner, tak všetky tieto tri komodity môžeme dávať do žltého kontajnera. Ak máme z minulosti k dispozícii aj iné, biely, ktorý slúžil na kovy a červený, ktorý slúžil na tetrapaky, tak znova všetky tie tri zložky môžeme zberať do jednej spoločnej nádoby. Uľahčiť triedenie by mali nálepky s inštrukciami, ktoré sa v týchto dňoch postupne umiestňujú na zberné nádoby v meste. Čiže dávame aj toto do pozornosti, ak by si niekto nebol istý, čo do tej konkrétnej nádoby patrí, aký druh odpadu, tak môže si to práve na tej samolepke prečítať, pozrieť sa a mal by mať jasno v tom, teda, čo do tej danej nádoby má hodiť a čo tam nemá hodiť. Ak by niekto hľadal ďalšie informácie o tom, teda mimo týchto nálepiek, chcel by si to nejako v pokoji naštudovať, tak samozrejme všetky tieto informácie sú zverejnené napríklad aj na mestskej webovej stránke v sekcii Mesto, životné prostredie a odpady. Tam sa to dá celé naštudovať, pozrieť si. Takže radi by sme aj týmto spôsobom apelovali na občanov, aby si pomaličky teda naozaj zvykali na tieto zmeny, ktoré sa v Mijave zaviedli a aby to percento úspešnosti separácie odpadu naďalej stúpalo a bolo teda oveľa lepšie ako v minulosti.